Dobrý deň, moje meno je Robert Kupča a som Dálno Kuchyne. Dobrý deň, moje meno je Veronika Maršalová a tiež som Dálno Kuchyne. Našou prácou je výroba kuchyň a nábytku skutočne na mieru v tej najvyššej kvalite. Pri výrobe používame najmodernejšie, plne automatizované výrobné technológie, ktorých výsledkom je dlhá životnosť a najvyššia kvalita interiérov. Značka Dálno vstúpila na slovenský trh v roku 2005 a postupne si upevňovala svoju pozíciu. Dnes spoločnosť Dálno Trade stojí na pevných základoch domácej pôdy a expanduje aj na zahraničný trh. Nové výrobné priestory sa rozprestierajú na ploche viac ako 8000 m². Celková výroba prebieha v 2 výrobných prevádzkach. Zastúpenie domovských a autorizovaných štúdií Dálno nájdete vo viac ako 20 miestach na Slovensku a v Česku.